Kde, Julo? Bežne je na raňajkách ako prvý? Neviem. Aj v noci. Normálne chodí na záchod trikrát, a teraz ani raz. Ste sa pohádali? Nechci sa mi o tom hovoriť. Dobré ráno. Bohuš. Dobré ráno. Tebe čo sa stalo to? Ako vyzeráš? Spal som v aute. Som bol napadnutý. Kto ťa napadol? To je jedno, vôbec to nemusíme riešiť. Prišiel som oznámiť, že sa sťahujem. Prečo? Preto, lebo už ani sekundu nebudem pod jednou strechou s týmto zradcom. Vieš čo, pokojne zval, všetko nám dá. Už som si zvykol. Čo by som na teba válal? Nič som na teba neválal, prosím ťa. Celý večer si sa na mňa válal. A prečo? Lebo ma omračila. Kto ťa omračil? Ja som sa ti snažil pomôcť, ale ty si ma napadol. A jasné, vieš čo, buď rád, že som ťa nepridusil. Ty sa hráš na kamaráta a pritom si sa spolčil s tým diablom. S akým diablom? Ako to môžeš takto celý čas hrať na dve strany, Kovač? Ako? Nebudem ti nič vysvetľovať, ty si aj tak ideš svoje. Jasné, aha, jasné, rozumiem. Keď už nemáš argumenty, tak hráš urazeného. Presne takto to je. No, môžeš mi vysvetliť, v čom je problém? Problém je v tom, že do smrti budem žiť na tejto fare. Čo? Veď pred chvíľou si tvrdil, že sa sťahuješ. A kam? Ja nemám ani na nájomné. Ja na polícii som skončil.